Pozdravujem Vladimír, zdravím aj všetkých poslucháčov, divákov, ktorí nás sledujú. Dobrý deň prajem a ja ťa pozdravujem. Ahoj Jozef. Stretávame sa znova po dvoch týždňoch a sme v našich ďalších 30 minútach na začiatku. A ja by som rád hneď vstúpil do tej témy, ktorú vnímame vlastne v podstate všetci, ktorá je okolo nás. A rád by som videl tvoje vhľady alebo počul tvoje vhľady na to, čo sa okolo nás deje, tak ja by som sa opýtal takúto otázku. Dnes je taká situácia, že väčšina ľudí sedí doma. Deti, myslím si, že tiež väčšina ako sedí doma, do školy nechodia. A ako, alebo napríklad ešte majú aj situáciu, že sú bez práce mnohí. A majú samozrejme možno aj ten existenčný problém, strach. A vznikajú v tých rodinách rôzne ako konflikty, ako to sú reálne situácie, či už hádky a rôzne témy vystupujú na povrch. A spoločne vidím sa trošičko ako ide oba jeden od druhého, ako máme iné názory na mnohé veci a ideme do bojov a hádame sa. A to už aj na úrovni rodiny. Ako môžeme s týmto nejakým spôsobom ako pracovať? Ako tu vidíš, kde je nejaký potenciál na to, aby tie rodiny skôr držali spolu, ako išli proti sebe? Táto doba, ktorú teraz žijeme, veľmi zásadným spôsobom odkrýva to, kde sa vlastne človek vnútorne nachádza. Čiže ona veľmi pravdivý obraz, zrkadlo nastavuje tomu, kto ja vlastne v tejto chvíli som. Ako som pevný, ako som si vnútorne istý, aké mám sebavedomie, sebadôveru, sebaúctu, sebalásku. To sú tie základné kvality, ktoré robia človeka človekom. A doba, keď je kríza, a toto je globálna kríza, teda je sa to globálne všade, a ktorá zneistí vlastne človeka v tom, že nie je jasné, čo bude zajtra, pozajtra, je vytrhnutý z takých tých stereotypov, akými žil zo dňa na deň, z týždňa na týždeň, z roka na rok, a je postavený pred nutnosť sa sprítomniť, byť tu a teraz, a nevedia, čo bude zajtra, ho celá tá situácia smeruje k tomu, alebo motivuje k tomu, aby si uvedomil, čo je možné urobiť teraz. A keďže to napätie, že nevie, čo má robiť, to vyvolá obrovský tlak aj na ten nervový systém, na celkovo na organizmus, tak sa dostáva do napätia, do úzkosti. A tá nervozita, ktorá z tohto vyplýva, stres, vyvoláva potom konflikty, lebo tie vzorce správania, tie vzorce vo mne narážajú na tie vzorce ľudí, ktorí sú v mojom bezprostrednom okolí, a premietame si tie vzorce vzájomne do seba. Takže tie konflikty sú výsledkom toho napätia a stresu tej krízy. Ale ona, kríza do nás nevložila, ale v nás objavila a spustila, teda odkryla to, čo je v nás. A preto je veľmi dôležité v tejto chvíli si uvedomiť ten prítomnosť, čo môžem robiť teraz, a zamerať sa na otázku, čo môžem urobiť v danej chvíli. Človek ale veľmi často v tejto situácii upadá do bezmocnosti a je paralizovaný. Tá amygdala, ten hadí mozog náš, zavelí zmrzni. Áno, že nevieš utiecť, nemáš sílu bojovať s tým, rezignuješ a zamrzneš, stuhneš. Áno, a tam je práve potenciál v tej situácii si položiť aspoň tú jednu otázku. A aké mám možnosti? Čo môžem tu a teraz preto, aby som bol užitočný pre svoju rodinu, pre teba, pre partnerku, pre partnera, pre deti? Čo môžem urobiť? A táto otázka otvorí to zamrznutie a ukáže ti, čo môžeš urobiť nie zajtra, o rok, alebo čo by si chcel robiť a nemôžeš a ľutovať sa, ale čo môžeš urobiť teraz tu, v tejto chvíli, preto, aby ste sa spolu cítili bezpečne, aby ste boli šťastní. Lebo tu a teraz na konci dňa vlastne mi nechýba nič. Chýba mi niečo, keď si pomyslím, čo budem potrebovať o hodinu, o dve, o tri, alebo zajtra, alebo čo mi chýbalo včera, alebo čo bolo nesprávne včera. Ale keď sa naozaj hlboko precítim prítomnosť, tak zistím, že teraz, tu, v tejto chvíli mám všetko, čo teraz a tu potrebujem. Mnohí ľudia vlastne, tiež aj v mojom okolí, majú rôzne hypotéky a úvery a tak ďalej. A dostávajú sa do tej situácie, že nevedia, ako zaplatia ten úver zajtra, na pozajtra a tak ďalej. A sú
v nejakom existenčnom strachu. To je jedna vec. Ale potom, čo vnímam, je, že sú tu zase druhá skupina ľudí a na tom Facebooku, ktoré je vlastne veľmi dobré médium na zdieľanie rôznych vecí a super vec z môjho pohľadu, že môžeme zdieľať. A zdieľajú to, že zase strácajú slobodu. A obrovsky tam je vidieť strach o tú svoju nejakú slobodu, ktorú často ale nevedia definovať. V čom je iný strach o stratu slobody ako strach o chorobu, alebo strach z choroby, alebo zo smrti, alebo z nedostatku, čo je vlastne v tomto prípade pri tých úveroch téma. Ako to vnímaš? Strach zo slobody je dôsledkom strachu z opustenia a z odmietnutia. Ako vlastne, čo je príčinou toho, že sa stávame neslobodnými, otrokmi, že sme uväznení? No, základná príčina, hlboká príčina, tak ako v etikoterapii na to pozeráme, je v tom, že človek sám seba v slobode obmedzuje. Že si obmedzuje priestor, najmä odmietaním života v prítomnom okamžiku. Že zažívaš situáciu, ktorá nejaká je a ty povieš, ja toto nechcem, ja toto odmietam. Čiže vytváraš odpor voči čomu si, ale ten odpor je v skutočnosti v tebe. Čo sa deje na úrovni energetického pola? Blokuje si energiu. A potom cítiš, že je nedostatok. To znamená, hneď nastúpi nedôvera, po nej strach. Keď sa pozrieš do našej tabulky, tak po nej v odpore prvé centrum je atakované strachom. Ďalej pocit, príde hnev a príde pocit viny, krivda a vina a výčitka. A najmä ten pocit krivdy je, už signalizuje, ukazuje na stav, že si v stave obete, že sa cítiš ako obeť situácie. A to sa v centre sily, životnej sily, slnečnom pretenci, prejavuje ako bezmocnosť, ako slabosť. A to je obrovské zlyhanie, keď som slabý, lebo vlastne neviem sa zachrániť, neviem zachrániť svoju rodinu, neviem byť užitočný, neviem pomáhať. Čiže paralizovaný je človek. To je tá amygdala, ktorá potom urobí to stuhnutie. Čiže pochopiť, že sloboda nie je niečo, čo môžem dostať zvonka alebo mi môže niekto zobrať zvonka. To je stav vedomia, akom ja som v stave vedomia. A čím viac vytváram odporu voči životu, voči situáciám, ktoré som si sám vytvoril a do ktorých som sa sám uviedol, čím viac odporu voči ním mám, tým som menej slobodný a tým je priestor ešte menší. O to viac budem potom premietať tú príčinu mimo seba a hľadať príčinu v neslobode, obviňovať ešte viacej. To je ten pocit viny a vina krivda, že budem obviňovať potom, cítim krivdu, že som neslobodný, že to tí, oni, my ma pripravujú o moju slobodu, ma manipulujú a nastupuje obrovský strach, agresivita a človek sa prebudí z toho studnutia, je do boja. Tam tá amygdala zase zavelí, bojuj. No a teraz vytvoríme si nepriateľa, domneného. Veľmi často sú to nejakí tí oni, tí nepomenovaní nepriatelia, málo kedy je to niekto konkrétny, ale veľmi často aj v spoločnosti si nájdeme práve ľudia, ktorých sme si vyvolili, aby nás viedli, tak potom otočíme tento hnev proti ním a na nich, do nich premietame potom ten hnev a tú príčinu, že ty nás chceš urobiť neslobodnými. Čiže ten mechanizmus vlastne aj demokracie nevládame, nerozumieme demokracii, že zvolíme si vedome, slobodne, ideme, dáme hlas človeku, ty nás veď, ty budeš náš vodca a v zápätí otočím svoj strach proti tebe a označím ťa za tyrana, ktorý mňa chce pripraviť o slobodu. Čiže no to je to také paradoxy, ktoré takto vlastne môžeme rozpoznávať, ale je veľmi dôležité, aby sme to rozpoznali sami v sebe, že to každý jeden z nás takto má. A tá amygdala, proste všetci ju máme a ona proste cez tú tisíceročnú skúsenosť zachrániť sa v tom nebezpečnom prostredí, alebo najmenej posledných 10 tisíc, alebo 400 miliónov rokov, odkedy sme tu na Zemi, ako živočíšny druh, a nie ako človek, ale vôbec ako život na Zemi, tak proste neustále je to boj o prežitie. Že to je taká sféra v tomto vesmíre naša, kde proste bojuješ a vďaka tomu sme si vyvinuli tú amygdalu, ktorej hlavná úloha je zachrániť ti život. A je to tými tromi spôsobmi. Útočiť, utiecť alebo stuhnúť. A je tu aj štvrtá možnosť, a to znamená, že prejdeš do dôvery životu a čím viac dôvery máš, tým viac rozpoznávaš, ako tvoja amygdala zareaguje. Ona neprestane fungovať, ona stále sa pokúsi zachraňovať ti život, lebo na to ju máš. Ale ty to môžeš aj zároveň pozorovať, že či je to naozaj objektívne hrozba, alebo je to pseudohrozba, ktorú ja si sám sebe vytváram, vyrábam. A tieto pseudohrozmy potom sú tie najväčšie katastrofy z nich, tie najväčšie vojny. A tieto sociálne siete moderné sú vlastne nové boiska.
tam sa pre, to, čo kedysi sa na bitevnom poli udialo, že vyrazili dve armády proti sebe a tam sa domlátili, alebo potom globálne, keď už sme nabrali tie zbranie takého toho hromadného pôsobenia, tak to boli katastrofické tie svetové vojny. A teraz sa to prenieslo vlastne na tieto boiská internetové, virtuálne. A ako deti hrajú tie počítačové hry, tak na tých sociálnych sieťach tiež prebiehajú tieto vojny. Kto z koho, koho porazí, kto dostane do koho do úzkých a kto bude mať lepšiu pravdu, krajšiu pravdu. A teraz sa vytvárajú koalície voči a tak ďalej, opozície. A neustále ten vnútorný boj, ten vnútorný konflikt premietame do toho vonkajšieho. Preto tie sociálne siete môžu byť zároveň aj ventilom tej frustrácie toho a tí, čo nie sú dostatočne ventilovaní, potom vyrážajú do ulic a tamto ventilujú. Na to slúžia aj štadióny a veľké športové, hokejové a futbalové, lebo my muži potrebujeme ventilovať to napätie a keď sa zmení to napätie na agresivitu, tak to je ešte bezpečný spôsob, akým to uvoľní. Preto sú tí ultras a títo všetci, no to sú chalani, ktorí potrebujú vlastne nejakým spôsobom vyventilovať tú frustráciu. To, že keďže nemôžu reálne bojovať, tak to je to boisko v mierových časoch. Je, samozrejme, nie je to jediný spôsob, ako ventilovať. Je o mnoho viac spôsobov, ako môžeme zmysluplnejšie ventilovať svoju nazbieranú agresivitu, alebo naopak tú agresivitu vôbec nevytvárať, ale meniť ju na tvorivú silu a tvoriť svoju realitu potom. To je zmysluplnejšie. Teraz, keď o tom hovoríš, ako pracujem s chlapcami a s mužmi v väčšine prípadov, je také teraz nádherné video som ako objavil, dokument Afriky, kde v určitej oblasti začali byť agresívne slony voči ľuďom a nachádzali hrochy, mŕtve a tak ďalej. Rôzne zvieratá. A zistili, že to robia slony. Že to robia mladé slony. A potom, keď to skúmali, zistili ešte jednu vec. A to je to, že tam, kde sa to dialo, neboli žiadni starší sloni. Boli iba mladí, ktorí boli navezení z rôznych krajov Afriky. A vyriešili to tak, že priviezli dvoch starších slonov z inej oblasti a odrazu bol pokoj. Aj voči turistom, aj voči hrochom. A tie mladé slony, ten testosterón alebo aj tú agresivitu, ktorú nevedeli nejak ináč, tak vlastne tí starší slony im to upravili. To je veľmi zaujímavé vidieť. A to vnímam aj u tých roadies alebo tých ultras, že tam to je niekde tiež deficit. Áno, áno, áno. Je to o tom hierarchickom postavení, že ako náhle je tam ten starší skúsenejší, ktorý má v sebe tú múdrosť, tú energiu, tak to dokáže vlastne si podriadiť frekvenčne a energeticky tých ostatných, tak by si našli svoje miesto v tej hierarchie a boli v tom spokojní, upokojili sa. Lebo inak tam prebieha boj o pozíciu. Kto bude ten alfa samec? Áno, kto bude ten riadiaci? Bol to krásny film vidieť práve v reále toto, že ako je to medzi. Ale posúme sa ďalej. Nemáme ďaleko od prírody. Sme súčasťou prírody a je to veľmi podobné, ale človek je práve preto človek, lebo môže tieto procesy zároveň rozpoznať v sebe. To zviera to nemôže. A my áno, a potom máme možnosť zvoliť si taký spôsob, ktorý bude chrániť celú prírodu. Človek je momentálne ešte v detských plienkach, ako vo vývojovej etape, že ešte stále nie sme schopní sa vzájomne solidarizovať a chrániť ako celok. Uprednostníme menší, svoj, bližší, sebe bližší celok pred celkom ako takým, ktorého sme ale súčasťou. Preto dokážeme púšťať jedy do vzduchu, ktorý dýchame, jedy do vody, ktorú potom pijeme a útočiť na iných, ktorí sú nám bratia a sestry a sú tiež ľudia a tak ďalej. Áno, dobre si to zhrnul teraz. Istú časť života som strávil testami vo svete, to slova 8 alebo 9 rokov, a isté obdobie som strávil aj na východe, úplne na východe. A čo som videl je tam, alebo čo som aj čítal, alebo aj zažil, reálne je, že osoby, ktoré napríklad boli onkologicky choré, tak v rodine, keď sa ako nachádzal ďalší členovia, tak tí členovia nosili rúška v jeho priestore. Aj keď boli zdraví, aby ho nejakým spôsobom zvonku niečo nedoniesli, nenakazili. Má oslabenú imunitu. Áno, presne. Ako veľký pre mňa otvorenie očí bolo vlastne tú nesebeckosť a solidaritu v rámci rodiny, ale aj keď cudzí niekto prišiel na návštevu, tak dostal rúško. A druhý prípad, čo som ako tiež zachytil, vlastne vracam sa k tejto téme rúškovej, ktorú máme u nás. A to tiež bolo vlastne v Ázii, kde človek, ktorý mal chrípku, tak mňa to až rozsňa, lebo poznám u nás mnohých, a ja som nebol iný,
je, že mám chrípku, tak ešte môžem ísť do práce a môžem pracovať. A to, že tam nakazím ďalších ľudí, možno, vlastne som nevnímal. A som videl, ako ten človek nie že len ostal doma, ale doma si nasadil rúško, aby tých ostatných členov nejakým spôsobom nesebe... Chránil. Presne tak. A moja otázka vlastne prichádza sem, vidím, ako vnímam veľký ako odpor voči rúškám a berie nám to slobodu a tak ďalej a tak ďalej. Že vlastne, a hovoríme o tom, že sme ako, citujem, my odvážni, my so zdravým rozumom. My, čo nie sme ovce. My, čo nie sme ovce a my, čo sme ako zodpovední za svoje zdravie a sme zdraví a vy sa starajte o svoje zdravie a tak ďalej a tak ďalej. Ako toto vnímaš, prosím? Že život ukáže. Že život ukáže, vieš. Tak je to stále tá istá hra. Je to, ťažko k tomu sa vôbec vyjadrovať. Tí, čo majú potrebu iným ukazovať, akí sú hrdinovia, tak nepoznajú vlastnú hodnotu. Hej? Že na tom boisku ti teraz ukážem, že ja sa nebojím a ja rúško nepotrebujem a ja si svoju slobodu nedám zobrať. Áno, a ja som slobodný tým, že rúšku nenosím. Ty len ukazuješ o tom, aký si bezohľadný, ako hlboko nerozumieš tomu, že v tejto hre nejde o to, že či to je alebo nie je účinné, alebo a tak ďalej, ale ide len o to, aby sme urobili čokoľvek v danej situácii, keď tak málo vieme o tom, ako, akým spôsobom prejsť tú krízu, tak urobili čokoľvek, aby sme zabránili tomu stavu, že v jednej chvíli budú nemocnice plné a ďalších už nebudú môcť prijímať. To znamená, aby tá krivka rásla takým spôsobom, aby to ten zdravotný sektor zvládal. O nič iné tu nejde, len o to. A čo, aké opatrenie sa ukáže ako účinné, tak také urobme. Áno, keď sa ukazuje, že toto nie je účinné, tak nájdeme iné. Hľadajme, lebo my stále len pokus omyl môžeme urobiť a nie je možné sa nemýliť v tejto situácii. A preto je treba mať aj túto aj porozumenie voči tým, ktorí majú tú zodpovednosť za tie rozhodnutia robia, že tiež nevedia, že tiež hľadajú, čo by mohlo zabrať. Ale cieľ je čo? No vytvoriť taký proces, takú vlnu, aby tá vlna priniesla len v maximálnych úrovniach, len toľko potenciálne odkázaných na zdravotnú starostlivosť, ktorý potom počet lôžok a počet personálu zvládnu. A ešte treba brať aj do úvahy to, že aj tí ľudia, a najmä ľudia v zdravotníci, sú najviac ohrozenou skupinou, lebo sú neustále atakovaní tými infikovanými. Čiže aj tam ubúdajú tie počty. Čiže aj keď máme nejaký počet lôžok, to už nie je ukazovateľ, lebo pri tých posteliach musí aj niekto prísť k tebe a otočiť ťa, alebo dať ťa na ten dýchací prístroj. Takže to je otázka práve tej neschopnosti pozrieť sa na to, že spoločná ochrana a myslieť na to je potreby všetkých, aj tých slabých, aj tých silných, aj tak ďalej. Áno, je pravda to, že keď niekto je zodpovedný a stará sa o svoje zdravie, tak je malá pravdepodobnosť, že sa do tej nemocnice dostane a je veľká pravdepodobnosť, že keď aj bude infikovaný, prejde tým pomerne ľahkým spôsobom. Ale to ešte neznamená, že tí, ktorí to nevedeli alebo proste v minulosti nemali otvorené to vedomie ako, alebo možnosť aká v svojej minulosti aj predtým ešte, ako sa starať o svoje zdravie, lebo na to nemali prostriedky a tak ďalej, že tí teraz majú zomrieť, lebo nemocnice sú plné. Lebo ja mám právo nenosiť rúšku. No máš to právo, to je to v poriadku. Ale spoločnosť má právo sa voči tebe vymedziť. A povedať ti, keď ty nechceš solidarizovať, tak ani ja s tebou nebudem solidarizovať. A to už je potom oko za oko, zub za zub, a to už sme v tom starozákonnom. A to už práve nie je tá cesta, ktorú by sme mali opakovať, lebo už 5000 rokov ju opakujeme. A vieme, že to k ničomu dobrému nevedie. Jasné. Nastal druhé líce, alebo hoď chlebom. No proste nie, no myslím na to, že čo môžem ja urobiť. No to, že si dám rúšku, keď idem von, je to najmenej. Keď to teraz je odporúčané, že toto by mohlo, prečo potrebujem v tejto chvíli ja demonštrovať, že ja som slobodný a ja to nebudem rešpektovať. To je, stále sme nedospelí, stále sme deti, ktoré potrebujú voči rodičovi sa vymedziť a ukázať, že ja ťa poslúchať nebudem, lebo nemusím. Už mám občiansky, takže už mám 15, takže už ťa nebudem pozrieť. Sice žijem u teba, tvoj chleba a tak ďalej, ale ja už mám občiansky. To každý 15-ročné diecko skúsi voči svojmu rodičovi. Hej? Čiže demonštrovať to, že už som nezávislý, že už áno. A naozaj som, nikto z nás nie je nezávislý. Všetci sme závislí jeden na druhom. Neustále. Moja ďalšia otázka smeruje k tomu, to, čo vlastne, ako som tu hovoril o starých babičiek ešte, cesta do pekla je dlážená dobrým slavom. A
ak to rozoberiem nadrobne, čo sa vlastne ako deje aj v mojom okolí a dostávam ako mnoho videí bez nejakých komentárov a rôzne ako impulzy na to, aby som uzrel a uvidel pravdu a aby som porozumel, čo sa tu deje, pozadí a tak ďalej. A je to obhajované tým, že vlastne ako ti chcem dobre. Chcem každému dobre, tak vlastne zdieľam s tebou to, aj keď si to síce nechcel, ale zdieľam to s tebou, aby si uzrel to svet. Čo si o tom myslíš, prosím ťa? Strach je, sa šíri úplne podobne ako infekcia, Jozef. Úplne podobným spôsobom. Čím väčší strach mám, tým môjim pod nevedomým záujmom je, aby aj ďalší ľudia mali rovnaký strach a cítili sa rovnako ohrození a pridali sa na tú moju stranu, lebo pod strachom zákon automaticky sa vytvára minimálne dva tábory alebo aj viac bojujúcich. A teda ide o to, aby ten náš tábor mal čo najviac prívržencov a bol teda najsilnejší. Lebo kto, koho bude najviac v demokracii, toho hlas bude platiť, ten prehlasuje. Čiže teraz sa bojuje množstvom hlasov. Áno? A tí, čo majú najviac hlasov, tí majú potom pravdu, tí potom určujú zákony, tí potom určujú vlastne status quo. A tí potom aj sa boja o stratu svojej moci, lebo prídu zase iní a tí potlačia ich. A toto hráme dokola. Čiže strach sa šíri ako infekcia práve tým, že keďže sa cítim ohrozený niečím, tak ti to pošlem, pridaj sa do nášho tábora. Ja ťa pozývam vlastne, to je vlastne čest pre teba, lebo si pozvaný, aby si bojoval v tom tábore, kto, ako je tento človek. No, keď si už vedomý človek, naozaj vedomý, títo ľudia veľmi radi o sebe hovoria, že sú vedomí už, že vedomí, to sme vedomí, takže vidíme, pozrie sa, čo nás pripravujú, aké budú nás značkovať, budeme chodiť z jedni hovoria, že s znakom šelmy budeme označení, druhí hovoria, že to ja neviem a tak ďalej všelijakými. To stále dokola sa opakuje. Ale ak si vedomý naozaj, tak rozoznáš tú hru, že v tom človeku je ten strach. Že ho ovláda, že má strach ten človek. Ak si ho precítiš, precítiš jeho utrpenie v tej chvíli, neodstúpiš od neho, nezatratíš ho za to. A ja priznám sa ti, tieto videá vôbec nepozerám už, lebo sú jedno ako druhé. Z každý kričí hrôza, ako sme ohrození a čo všetko nás strach čaká. Ja viem, že čaká ma len to, čo som si pripravil v minulosti, lebo život ide kauzálne. Reťazec, príčina, dôsledok. Aké príčiny, minulosti som činy vykonal, také dôsledky dneska žijem. Aké žijem dnes, také budem žiť zajtra. Ak môj postoj, ak nezostanem, neskočím na tú reakciu, a nevytvorím tiež obrannú stratégiu. Napríklad tým, že ho odmietnem toho človeka, alebo sa ho vysmejem. A čo mi to tu posieláš, to sú hlúposti, ale veríš na hlúposti. Tak si v tej istej chvíli som ten istý ako on. Už som v odpore a už som na barikáde, len na druhej strane. Alebo áno, máš pravdu, to je hrozné. No tak som sa pridal k nemu a už bojujeme spoločne voči tomu domnelému, ktorý je v tom príspevku alebo v tom videu označený za nepriateľa. Jedno aj druhé, nech urobíš, stále si šlapol vedľa. No, čiže už bojuješ, už si v tom strachu a už sa ti to valí. Čiže reagoval si reaktívne a posilňuješ svoj odpor, blokuješ si energiu a budeš na konci trpieť. Ako z toho von? Zostať v súcite. Precítiť jeho utrpenie, precítiť ten strach, ako veľmi sa bojí tých vecí, ktoré ozaj možno aj objektívne hrozia mu, že sa ho postihnú a môže sa opýtať, ako ja tebe konkrétne môžem pomôcť, aby teraz si bol v pohode. A práve to prvé, čo môžeš, je precítiť ho, súcitiť s ním, s mierou jeho utrpenia. Tým, že s ním vytvorí spojenie na tej úrovni jeho pocitov, tak sa s ním spojíš, neoddelíš sa od neho a on sa môže v tej chvíli aj trošku aj upokojiť. Možno má to aj tú predstavu, že aha, niekomu pomohol v tejto chvíli, že ťa zachránil. Áno. A možno v skutočnosti si zachránil ty jeho, alebo najmä seba. No? Ale každopádne možno dvaja zachránení v tej chvíli tam vzniknú. A to je cesta, ako z toho potom sa dá vidieť. Je to veľmi náročné, to vyžaduje veľa, veľa meditácií, veľa, veľa pohrúžení do seba, uvedomiť si, že ten vonkajší svet je len zrkadlom toho, čo je v nás vnútri, čo my premietame von a rozpoznávať tie procesy strachu a nedôvery a pocitov ohrozenia a presne ako tá amygdala s nami pracuje, ako to ego naše nás presvieča, že naozaj ten vonkajší svet je ten skutočný a nie je to v tebe, čo prežívaš, je to, čo máš si sledovať a všímať a mať pod kontrolou a zmeniť. Tým od teba záleží, ty si vyberáš, ako reaguješ. Tá reakcia je podstatná, ako zareaguješ. Čo podporíš? Či podporíš hnev, či podporíš strach, či bude potom po tej reakcii v tebe viac strachu, viac agresivity, viac krivdy, viac viny.
alebo bude v tebe viac porozumenia, viac sily, viac schopností rozumieť veciam, viac súcitu, viac lásky. To máš na výber stále. A toto je pre mňa kritériu vedomého človeka. Či je človek vedomý, alebo len rozpráva o tom, že je vedomý. Ak rozpráva o tom, čím viac o tom rozpráva, že je vedomý, a čím viac navonok ukazuje, že je ustráchaný, tak to len znamená toľko, že v tak obrovskom ilúzii ten človek žije v vlastnom blude, keď si sám sebe maluje nejaké kulisy, ktoré si veľmi praje, aby boli realitou, ale ten strach je to, čo ukazuje, aká je pravda. Pozri sa do svojich očí, keď si myslíš, že už ty si všetko pochopil, a keď do zrkadla, a keď tam uvidíš, že tie oči sú smutné, že tam je smútok v tých očiach, tak to je blud, to nie je pravda, to je ilúzia. Si v odpore a ešte ďaleko, ďaleko máš do k tomu rozsvieteniu vnútorného svetla v sebe. A teraz, keď o tom hovoríš, poviem ďalšiu príhodu zo svojho života v Afrike. Hovoril, kde 350 detí, ktoré nemajú otca ani mamu a sú v tom detskom domove. Jedia každý deň fazulu a kukuricu. A je taká ako nejaká biela a svetlá budúcnosť ich v tej chvíli, ako v ich očiach možno není vidieť. A je zaujímavé, že sa tak do diaľky ani nedívajú. A čo je pre mňa ako unikátne tam vidieť často je, ako majú radosť v očiach. A tancujú a spievajú a to nemajú ani mobil, nemajú ani telku na tej svojej, v tom svojom mieste, kde sú, v Keni konkrétne, veľmi ako šťastní. Sú tu a teraz. Ale ja sa ešte spýtam úplne na záver. Ako sa pravdivo pozrieť do seba, na seba, v tejto situácii, ktorá otvára charaktery, ukazuje pravdivosť, ktorú máme naozaj v sebe? A ako prevziať zodpovednosť za to, čo sa deje nám? Ako s tým pracovať? V dvoch minútach. Dobre. V zásade môžem povedať ponoriť sa do seba, nájsť svoje vnútorné ticho, vnútorný pokoj a potom sa pozrieť von a hľadať spôsob, ako pracovať, ako slúžiť celku, ktorého sme súčasťou momentálne. Ak som len v rodine, tak ako slúžiť rodine. Ak som mám vplyv v meste, tak ako byť užitočný v tom meste. Ak som mám vplyv v krajine, tak ako byť užitočný pre túto krajinu. Byť užitočný a pomôcť ako v službe, že idem do služby tomu celku, ktoré vnímam ako celok v tejto chvíli, mi môže pomôcť sa dostať von z tej osobnej krízy, v ktorej sa nachádzam. To je pekné. To je pekné. A ja by som to vlastne zakončil už túto. A mi prišiel na jeden príbeh z mojich ciest a to boli vlastne Američania, respektíve Indiáni, ktorí vyberajú určitých chlapcov, keď vstupujú do dospelosti a volajú ich kopeľoví muži. Sú muži, ktorí vlastne vybraní preto, aby boli náčelníkmi toho svojho, aby boli vlastne slúžili tým, ktorých vedie. To znamená, že nepotrebuje, aby mu ďakovali a ide a zbiera drevo alebo dá dva kone tým, ktorí nemajú kone. Takže ja ti ďakujem za tento rozhovor, pre mňa veľmi výživné a teším sa, že sa uvidíme znova o 2 týždne. Prajem ti veľa síl, veľa múdrosti. Nech sa ti darí aj divákom. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozornosť. Verím, že sme aspoň trocha svetla mohli v týchto náročných časoch priniesť ľuďom, cez ktoré potom vlastne môžu nájsť východisko von z tej osobnej krízy, ktorú každý prežívame aj v sebe. Takže ak len tento zmysel alebo tento efekt to prinesie, tak potom táto naša práca má zmysel. A ďakujem za to, že to môžeme robiť. Ďakujem. Do počutia. Ahoj.